Ja si len požičiam tieto prípady a tieto mravce. A pôjdeme tu na nižšie. Takto. No. Čo znamená posun toho grafu? Že my sme nezachytili napríklad, kedy prišiel prvý mravec. Nevieme, kedy nastal ten prípad 1. Vieme ale, že pre nás ten prípad 1 nastal inokedy. Nebol to jeden mravec, ale bol to iný počet mravcov. Takže stalo sa to, že my sme začali pozorovať tie mravce neskôr. Čiže tento prípad 1 posúvame tam, kde sú dva mravce. Čiže prvýkrát sme si všimli dva mravce. Čiže teraz logicky z toho vyplýva, že prípad... No, dám si to tenšie. Prípad, kde bol jeden mravec, bude prípad číslo 0. Čiže prípad 0 bude tu. A prípad 3 budú asi 4 mravce, predpokladám. Takže tieto zduplikujeme. Ja to ešte trošku takto celé posuniem, nech tam máme miesto. A pridáme jedného mravca do prípadu 3. No ale čo sa tu stalo? Máme prípad 1, povedzme, obsahuje určite jedného mravca. Prípad 2 určite obsahuje tých dvoch mravcov, ktoré sme mali v tom základnom tvare. Prípad 3 určite obsahuje troch mravcov, ktoré sme mali v tom základnom tvare. Ale čo je tam navyše, je ten jeden mravec. Je ten jeden mravec. Z tohto akurát vyplýva to, tak nejak intuitívne, že celý ten graf bude niekde posunutý. Bude posunutý práve od toho zeleného mravca. Takže urobme si rýchlu tabuľku, ako to asi bude vyzerať. Čiže tu bude riadok prípad a tu bude počet mravcov. Tak. Prípad 0 bol jeden mravec. Prípad 1 boli dva mravce. Prípad 3... prípad 2, že? Som sa trošku zasekol. Takže prípad 2 boli 3 mravce. Prípad 3 boli 4 mravce. A koľko bude v prípade x nejakom ľubovoľnom? Prídeme na to tak, že tieto čísla v tejto tabulke si rozpíšeme takým spôsobom, že musíme dať do vzťahu tento číslo prípadu, napríklad tú nulu, túto jednotku, túto dvojku, túto trojku, voči počtu mravcov, ktoré sa tam nachádzajú. Musíme nájsť vlastne v tom počte mravcov to číslo prípadu. Prvá vec, čo mne napadá, že vlastne začnem od dvojky. Tá dvojka je 1 plus 1. To vidím tu, hej, že mám 1 mravec plus 1 mravec. Dobre, to sedí. Čo v prípade 3? Koľko tam mám? Mám tam, teda v prípade 2. V prípade 2 mám 2 mravce plus 1. Dobre, tak napíšem to tak. 2 plus 1. Štvorku tým pádom napíšem 3 plus 1. A čo jednotka? Jednotku môžem napísať koľko? 0 plus 1. 0 plus 1. A teraz sledujme, čo sa deje. To číslo prípadu 0, 1, 2, 3 sa nachádza v tých číslach skryte práve v tých súčtoch. Tu je 0, tu je jednotka, dvojka, trojka. A tá jednotka, ktorá tam visí navyše, to je ten jeden mravček, ktorý vlastne je navyše vzhľadom na ten prípad, kedy sme začali tie mravce pozorovať. Inak povedané vzorec, ktorý vyplynie z tohto, čo sme vyskúmali, je, že to je číslo prípadu, v tomto prípade je to x, a plus jednotka. To znamená, plus jednotka je konštanta nejaká, ktorá je stále rovnaká, a x je to číslo prípadu. Čiže my máme vzorec, ktorý popisuje túto lineárnu zmenu toho, ako mravce prichádzajú, a urobíme si graf. Ja si požičiam, ak to bude možné, aj toto tu. Dobre, musím ísť sem nižšie. Musím robiť jednu úpravu. Toto celé posunieme sem, aby sme to videli. No, a teraz ešte potrebujeme tento papier. Aha, tak to mi skopírovalo aj s tým.
No dobre. Tak, menšia. No dobre. Ospravedlňujem sa. Tak, skúsime sem dať na novo jeden papier, štvorčekovaný, pretože očividne sa mu nechce kopírovať všetko tak, ako by som ja osobne chcel. Takže posunieme ten papier tak, aby nám licoval s osami. Tak, dobre. Takže máme ten pôvodný graf. A tento nový graf poďme znázorniť, povedzme, fialovou farbou. Čiže prípad 0 má jedného mravca. Čiže prípad 0 má jedného mravca, to je tu. Prípad 1 má dvoch mravcov. Prípad 1 má dvoch mravcov. A na popísanie lineárnej zmeny tvaru nám stačia v podstate dva rôzne body, ktoré spojíme čiarou a určite sa trafíme aj do tých ostatných. Takže teraz vec sa má tak, že stačí, dáme trošku hrubšiu, stačí nám spojiť tie dva body priamkou a isto tam budú ležať na tej priamke aj ostatné prípady. No ale čo sa stalo? Označme si ešte tak, aby to bolo korektné. Táto fialová je y rovná sa x plus 1 a tá modrá y rovná sa x. Všimnime si ten rozdiel. Tá pôvodná bola y rovná sa x, tá nová je y rovná sa x plus 1. To znamená, tá plus jednotka čo urobila? Ona urobila to, že k tej y-novej hodnote, ktorá vychádza v základe, to x, pripočítala tú jednotku. Čiže napríklad tento bod sa posunul o jeden dielik nahor. Z jednotky do dvojky. To isté spravil napríklad aj tento bod z nuly, išiel do jednotky, o jeden dielik nahor. To isté spravil aj tento bod tu, išiel o jeden dielik nahor, sem. Čiže máme zrazu všetky body z pôvodnej modrej čiary posunuté o jeden dielik nahor. Čiže získali sme čiaru fialovú. No, a to je posun lineárnej funkcie smerom nahor, by sa dalo povedať, pokiaľ ideme takto. Ale zároveň si všimni jednu vec, že rovnako napríklad tento bod posúvame po smere x-ovej osy o jeden dielik doľava. Čiže sem. Čiže nie len, že to je posun po y-ovej osi nahor, je to aj posun po x-ovej osi doľava. V prípade lineárnej funkcie je to jedno a to isté. Dobre, poďme pozorovať iný prípad.